to prostredie je to vlastne typická rómska rodina. Väčšinou sú mamičky na materskej dovolenke. Viac početné rodiny z troch a viac detí. A čo je možno aj zaujímavosťou, v niektorých prípadoch nežijú tie deti pri rodičoch, ale pri starých rodičoch. Ako úrovňou si myslím, že celkom hygienicky sa to tá osada je na také lepšie úrovni. Oproti napríklad Koláčkovú, čo máme aj horšie, alebo Tovarenskej, že a veľmi dobre sa pracuje aj s rodičmi. S FIE pracujem v ETP tak oficiálne v školskom klube 2 roky. A predtým, také to bolo také sporadické, tak to bolo rok s predškolákmi. V školskom klube sme prebrali minulý rok so skupinou 8 detí. Sme prešli celým inštrumentom od usporiadania bodov a emóciami. A tohto roku sa nám podarilo prejsť inštrument usporiadania bodov. Čiže tie prvé deti z tej prvej skupiny to prešli už druhýkrát. A podarilo sa nám aj niečo spojiť cez emócie, takže také poprepájanie. Jak sa s nimi pracuje? S emóciami? Či s deťmi? Niekedy ťažko, niekedy úplne super, že ma prekvapuje to, ako reagujú a ako chcú. Lebo v škole bolo povedané, že nechcú, nevedia, nemôžu a tu chcú, vedia a môžu. Takže takí sú, že naozaj, ako aj to slovičko, že pracovať. Bola som teraz mimo práce a David mal s nimi hodinu a hovorí, ty Soňa, vieš čo? Tak sa mi páčilo, oni prišli tu a prvé, čo bolo, my chceme pracovať. Takže také naozaj, že ich to zaujalo a majú z toho radosť. A ešte keď sa im to tak podarí urobiť správne. A tu vlastne aj zažívajú taký úspech, také áno, dokázal som to. Viem to urobiť. A nepotrebujem ani pomoc. Takže také úplne milé. Možná dojde k opakovaní, ale čím to teda je, že ve škole nepracujú, teda pracujú? To bude tou metódou, lebo vlastne nie sú tlačení urobiť to, čo chce dospelý, ale majú možnosť ukázať to, čo chcú oni. A vlastne aj je to prispôsobené ich tempu, ich temperamentu a taký ten, zažívajú ten taký aha efekt, že naozaj, že spojil som body, prišiel som na to, že je tam pravý uhol, že to je ten obdĺžnik a v škole bolo to tak akože naliňajkované. Toto musíte povedať, toto sa od vás žiada. A tu majú takú voľnosť. Mm-hmm. Takú slobodu. Projevili sa už nejaký výsledky, čo sa s nima pracuje? Určite áno. Ja osobne vidím, že tie deti viac rozprávajú po slovensky. Dokážu sa pýtať. A keď som sa aj pýtala učiteľiek, takže čo vedia ako povedať, že sú oproti iným deťom, že sú deti komunikatívnejšie, že vedia dávať otázky, že sa neboja opýtať. A určite u niektorých detí dosť sa znížila taká impulzívnosť. Lukáša Čureju, tak úplne ten bol prvý, ja už to mám. A teraz pracuje na tej stránke, kľudne, rozmýšľa. Čiže naozaj. A Nikolás v škole ako hyperaktívne dieťa, vyrušuje, je
taký, že roztržitý a tu dokáže vypracovať tú stránku. Dokonca si ešte žiada ďalšiu stránku na vypracovanie, čiže je treba mať pre neho pripravené stále taký záložný plán, že on to stihne a chce. A dožaduje sa, doslova sa dožaduje stránok z FIE. Ako má rád maľovanie, ale radšej budem tak stránku, radšej budem spájať body. Tak on si to povie, radšej budem spájať body. Přišli sem už nejaký spätný vazby z okolí, ať už ze školy nebo od rodičov, že sa nieco zmenilo? Čo rodičia hovoria, tak že sú prekvapení možno tým, tou slovnou zásobou. Lebo určite nie je bežné, keď deti rozprávajú, že poznáme pravý úhol, alebo že je to rovnobežka, alebo že je to zvislá a vodorovná čiara. A to isté vlastne povedajú aj učiteľky, lebo geometriu začínali brať vlastne v tom druhom ročníku a tie deti už vedeli pomenovať geometrické tvary správne, vedeli nájsť správny pravý úhol, potom vedeli ten trojuholník, že má napríklad ten úhol je špicatý, tupý, už si to vedeli takto zhradiť. A úplne akože boli prekvapení z tých rovnobežiek a pravých úhol. To pre nich bolo také pozitívne, že asi to niečo im dalo. Jak sa poznáva, že tá metóda funguje? Jak by to poznal? Ja, keby som prišiel. Tie deti sú zaujatejšie pri práci. Vedia to dokončiť. Už len to, že vedia dokončiť tú celú stránku alebo ten celý riadok, to je pre nich veľké plus, lebo keď som robila asistentku v škole, tak keď pracovali na pracovných listoch, mne sa už nechce. Proste prišli do polovice riadku, stopli. Tu vidieť, že tá metóda niečo im prináša, lebo dokážu sa ukľudniť a dokážu to dokončiť, tú prácu. Že nie je to také, že len odflaknuté a čo myslím, že u ich rovesníkov, ktorí vôbec nemali tu, neboli postihnutí tou metódou, tak určite to tam nie je. Reagujú na metódu, nebo jak reagovali poprvý studenti? Poprvýkrát to bolo, tak my ideme spodky a robiť čiary a nám sa nechce. A teraz sa dožadujú toho. Ideme spájať body, baví ich to, nachádzajú situácie, si to tak naozaj že premosťujú, že vidia ten traktor, tú klavesnicu, že používajú už vlastne to, čo sa naučili tu aj v škole a ukazujú to vlastne aj rodičom, deťom. Máme učiteľky Zdenky, ktoré, keď mi rozprávali jej starší súrodenci, vlastne sestra mi hovorí, teta Soňa, robili sme úlohu z geometrie a tam bol pravý úhol, ja som to nevedela pomenovať a prišla Zdenka, piatáčke, Zdenka poradila, že tam je ten pravý úhol, čiže ako to bolo také wow, takže tam to bolo také milé, že naozaj tie deti, že sa do nich to dostalo a vedia to aj aplikovať, že aj keď nerozumela textu, ale videla ten obrázok a vlastne povedala, veď to je pravý úhol, to sú úsečky, takže úplne také jednoduché veci a vidieť to na nich, že si ich posúva do dopredu. A v čem to je, že sa na to už teďko teší, že neřeknú, radšej si poďme hrať, tak sa si dožadujú toho? Zistili, že to dokážu robiť, že to vedia dokončiť a že to vedia urobiť, že to nie je niečo, čo pre nich to je nejaká šalamúnska krajina, že to nebudú vedieť urobiť. Proste zažili úspech a to ich vlastne tak štartuje a ideme ďalej. Doslova sa až pýtajú, či už môžeme dokončiť sami, už to chcú sami urobiť, že bez toho, že by som ja im povedala, dobre, ideme toto ešte urobiť. Takých ženie ich ten pocit, aha, ja to dokážem, ja to zvládnem.
Je metoda teda vhodná pro práci s romskou populáciou? Určite. Určite, okay. Áno. Skrotil sa ich ten taký temperament. Trošku sa ukľudnili. A sú odpisované tie deti v škole, že nedokážu, nezvládnu. A pri tej metóde fakt zažívajú ten úspech, zažívajú ten aha efekt možno každú hodinu. Každý ten pracovný list im pomáha niečom. Slovná zásoba neskutočne sa im zlepšila. To sú slova, ktoré stratégia, to ani úplne normálny človek možno nevedel použiť, že spojitosť toho, že čo to je vôbec ten plán a stratégia, že to je vlastne to isté a že si to vedia dať dokopy, tak určite im to pomáha. Sú nejaké rizika pri tým metóde? Nebo nejaké obtížnosti, nebo niečo? Nebo nevýhody? Možno pri tých ďalších tých absurditách, ale to sme neprebrali, tak je tam trošku ťažko pochopiteľné možno pre deti. Ale nie. Ja vidím len viac plus, než minus pre tie deti, určite. Keď dám otázku, ešte tak musíte odpovídať hned, klidne jenom pozdejšie, jenom na rozmyšlenou, jestli je nejaký zážitek, ktorý sa udám, ktorý by ste chtěla sdílet na videu, ať už ve třídě, nebo mimo třídu, na školních výletech, ve škole, ale že tam byly prvky toho prečtenia. Minulý vlastne školský rok sme boli v kine a išli sme pešo a tá skupina, ktorou som mala vtedy FIE, máme tu trojuholník na oknách, na značkách, proste spoznávali tvary, vedeli pravé uhly. A čo napríklad, keď sme pracovali s emóciami, tak vedia tak odhadnúť už, že tieto Soňa je smutná, vedia pomenovať aj to, ako sa oni cítia. Napríklad Anička jej bolo zlé a vedeli povedať, Anička sa cíti zlé, má bolesť. Čo pre nich, ako povedať, že čo im je, už povedať, bolí ma brúcho, že nie je to, že ten pocit vedia popísať, že čo sa stalo a vedia to aj slovne vysloviť pekne, popísať, že čo je to a také sú vlastne Nikolás, to je také každodenné prekvapenie toho, sme mali tú 15. stranu a videl ten tvar topánky alebo čižmy, alebo čo hneď povedal, klavesnica na počítači, že a to človeka úplne tak dorazí, že vedia to spojiť. Mm-hmm. To, čo sa učíme aj s realitou. Tak je, keď ste sa k metóde dostali, keď vás privolám. Vlastne, keďže ETP je vlastne organizácia, ktorá je taký, ako to Slavka hovorí, sociálne laboratórium, tak skúšame všetko, čo sa dá, ako pomôcť tým deťom. A bola nám ponúknutá možnosť kurzu FIE, bolo to v roku 2013. A tam vlastne prvýkrát sme sa stretli ako kolegovia na školení a potom boli opakované kurzy, kde vlastne sme, mňa to vlastne upevnilo v tom, že naozaj to FIE ovplyvnilo mňa, ale aj vlastne všetkých tých našich kolegov. A našla som tam nejakú cestu, ako pomôcť deťom. Mm-hmm. Asi tak. Čo nás to dá ovplyvnilo? Je to tam iná cesta? Aj spôsob, akým sa to robí. Aj tá možnosť takého osobného rozvoja, že proste nezastavíme človeka niekde tu, dole, aj či tým kladením otázok, alebo tým, že to dieťa je donútené rozmýšľať. Hej. Takže to je taká voľnosť, že nezdeptáme to dieťa, aha, povedal si to zle, ale proste
aj keď to povie zle, tak ho navedieme a pochválime ho, že nie je to o tom, že proste ty to nedokážeš, ale je o tom, že všetko sa dá. Čo mňa osobne metóda zmenila? Čo určite viac komunikatívna. Doteraz by som sa asi pred kameru ani nepostavila. Začala som premýšľať nad tým, ako klásť otázky. Hej, lebo takedy to naozaj bolo také učiteľské. A prečo? A preto. Ale teraz rozmýšľam nad tým, ako tú otázku položiť. Ako to dieťa vlastne podporiť, ťahať z neho to dobre, to čo vie, aby zažilo úspech. Viac plánujem a viac stíham. K Niklasovi už len to, že mali sme prázdniny jarné a bola im poskytnutá taká možnosť, že môžu prísť, ak chcú. A Nikolás takým, ja prídem, lebo ja chcem pracovať. A hovorím, ale prázdniny sú na to, aby ste oddychovali. Nie, ja budem spájať vody. A hovorím, a prečo? Lebo ma to baví. A potom, keď prišli tu, sa hrali a on prišiel, a tieto Soňa, ste mi slúbili, že budeme spájať vody. A ja hovorím, a prečo ťa to baví? Lebo to viem. Lebo to viem. A toto bolo také, naozaj. Že tam sa vie, orientovať, tam to vie. Ja už plačem. Že to mu taký, asi taký pocit zadozučenia, ja to dokážem, ja to viem urobiť. Len to slovo, že ja to viem, lebo ako, veď, viem si zaviazať aj topánky, ale toto bolo také, že, lebo ja to viem. Asi tak.